Je asi 1,60 m veľká. Obrana je vykonávaná policajnou tonfou. Policajné tonfy sa ako náhrada za pelendrek uplatňujú viacej práve z tohoto dôvodu. Tá obrana, ktorú máte možnosť vidieť, je typická, alebo dá sa použiť proti sekere, palici a vlastne všetkým takýmto predmetom. A opäť technika boja proti nožom. To potlesknutie na zemi znamená pre tých, ktorí sa venujú bojovému umeniu, že stačí dosť, pretože mi zlomíš ruku. Ak príde k abnormálnemu páčeniu na určitý ramenný klb, tak dáva pokyn na zastavenie útoku. Varianty, ktoré sú tu predvádzané, sú pochopiteľné chvatou Iriminage, Shihonage, klasické pákové systémy, ktoré používajú policajné zložky špeciálne, či už to vojenské alebo policajné. A opäť obrana proti zbrani. Takýmto spôsobom sa dá získať zbraň od útočníka. Potom už sú bežné povely, ktoré má takisto polícia nacvičená. Tu máte možnosť vidieť obranu s páskom. Ten pások Surya bol známy už